V sobotu 12. októbra mali svoj veľký deň holíčskí rybári. Členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu v spolupráci s mestom Holíč už po tretíkrát pripravili výlov zámockého rybníka. Aj tento raz začal skoro ráno, keď sa nad vodou ešte vznášala hmla. Niekoľko dôležitých pokynov, pohárik na zahriatie a s rozprestretou sieťou sa potom už členovia Petrovho cechu pomaly vydávajú na divácky atraktívnu, ale náročnú prácu. Postup je vždy rovnaký. Najprv naháňanie rýb búchaním palicami po hladine. Záťahom sa ryby obklúčia sieťou a pritiahnu k brehu. Uzavretý priestor je tak pripravený k výlovu. Ryby sa postupne triedia, vážia a odvážajú v špeciálnych nádobách do neďalekého rybárskeho revíru. V porovnaní s predchádzajúcim výlovom je počet ryby vyšší, váhový objem je však asi o 500 kg menší. Každý druhý rok máme tie zámocké rybníky. Tá osádka tých rýb je stále rovnaká. Dá sa povedať, že sa buď znižuje alebo zväčšuje len o malé množstvo. Takže dnes sme vylovili 2100 kg kapra športového o rozmere 38 cm až 42, 40. Boli aj väčší kapry, boli 60 cm, 80 cm. Boli to kapry, ktorí vlastne išli s pretekou vo valoch, sa nasadili tu na do zámockého rybníka. Ďalej sme vylovili 350 kg múra o dĺžke nad 80 cm a 150 kg karasa. Tieto ryby boli nasadené na boričky 1, na revír, ktorý bude teraz hájený mesiac. Čo sa týka organizácie a brigádnickej činnosti, vidíte sám, že tým, že to robíme častejšie, tak myslím, že tá organizácia, tá zohranosť tých ľudí sa zvyšuje, je to lepšie. Čiže v tomto smere myslím, že pokračujeme dobrým smerom. Som milo prekvapený, koľko ľudí sa tu zišlo a sa nám to ľúbi, pretože tu ľudia majú viac menej takú atrakciu, vidia aj ryby, vidia aj tú prácu kolo toho a je to také príjemné spestrenie toho víkendu a tí ľudia majú zrejme z toho rad, majú sa na čo pozrieť. Atraktívne podujatie prilákalo k brehom zámockého rybníka viditeľne viac návštevníkov ako po minulé roky. Neodradilo ich mlisté, sichravé počasie, ani to, že si víkendové ráno museli o čosi privstať. Tí, ktorí sem zavítali, určite neľutovali. Syna mám také tam hen, brodí, jenom sa podívať teda na ňu, jak to vypadá. Chodím každý rok, tady, ako každý rok tady. Dobré to je, no. Chuta hraje, co si inší brát, ako je. Tak čo, ako sa ti páči toto dneska, toto rybárske podujatie, ako sa ti to tu páči? Dobre. A čo ťa tak najviac zaujíma? Čo sa ti najviac páči? To koleso šťastia. Aj si bola šťastná v kolese šťastia? Vyhrala si niečo? Práve máme ešte tie kartičky tu na stole. Ono je to perfektné a každý rok a rybársky zväz sa stará veľce dobre o naše revíre. Či je to len tento, alebo sú to naše komplet revíre. A je to super, super zábava, miesto sa postaralo perfektnú zábavu a myslím, že akurát, jak má byť. Je to veľmi pekná tradícia, ono začína sa ešte veľmi, veľmi dávno, keď sme mali ešte rybník napríklad v Trnovci. Máme však dokumentáciu na rybárskom dome, keď sme ešte tam robili výlovy. Je to pekná tradícia, ale najväčšiu radosť mám z toho, že proste my starí, ktorí už sme odišli z výboru, ktorý sme robili dlhé roky, 30-35 rokov vo výbori, že máme náhradu, že máme mladých ľudí, ktorí sú zapálení pre rybárstvo a to mňa veľmi teší. Tradičné vyvrcholenie rybárskej sezóny si ani tento raz nenechali ujsť predstavitelia mesta. Primátor Zdenko Čambal pozdravil všetkých, ktorí na výlov zavítali a verejne vyjadril uznanie i vďaku holíckym rybárom. V poriade chcem poďakovať všetkým rybárom na čele s Petrom Králikom, čo je predsedom Holíckeho rybárskeho spolku, že sa starajú jak o valy, tak aj o ten rybník. Je vidieť, že to má gazdu. Keďže to má gazdu, vidíme tam aj to ovocie tej ich práce. A to ovocie tej práce vždy každý rok vidíme hlavne počas toho výlovu zámockého rybníka. Je to už tradičné podujatie, ako ste povedali, ktoré láka Holíčanov, sa tu za ten deň vystrieda vždy okolo 1000-1500 ľudí a vidia čosi, čo v týchto zemepisných šírkach a dĺžkach nie je bežné. Pochutnajú
kusy na dobrých rybých špecialitách. No a keď vyjde počasie ako dnes, ono keď je aj pod mrakom, ale to vyhovuje rybárom, čo sa týka samotného aktu ich práce a tým rybám ako takým, pri dobrej hudbe sa tu dá vždy stráviť pekná sobota a myslím si, že tomu bude aj dnes. Ja pevne verím, že tú tradíciu, čo sme odštartovali pred 6 rokmi, že bude pevnou súčasťou holického koloritu. A čo čaká samotný zámocký rybník v najbližších mesiacoch? Tohto roku nebudeme rybník, tak povedať, zazimovať. Napustíme ho opäť vodou a už sme tam dali aj osádku. Je tam naspäť 350 kg kapra. Niečo tam zostalo, takže predpokladáme, že tam asi 500 kg malej násady. Čiže za 2 roky by mala byť opäť takáto istá úroda. Výlov zámockého rybníka je vždy veľkým lákadlom pre množstvo nadšencov. Okrem sledovania zaujímavého rybárskeho remesla, mnohých láka aj ochutnávka rybých špecialít či predaj živých rýb. Aj tohto roku bolo neodmysliteľnou súčasťou programu Žrebovanie s kolesom šťastia, kde si výhercovia odnesli živú rybu. Kto chcel, mohol si posedieť, porozprávať sa, ale aj zatancovať pri pesničkách, ktoré prišla zahrať a zaspievať country skupina Dance Ranch.